Nemôže toto robiť Andrej Danko pre pána kráľa, veď je jeden z predsedov jednej z troch koaličných strán. Jeho úlohou nie je ísť do médií a 3 týždne po nejakom podpise koaličnej zmluvy alebo ešte skôr začať nakladať Ficovi priamo otvorene v médiách. To čo je? Jeho úlohou je, ak má nejaké rozpory alebo nejaké domnienky, že sa mu niečo nepáči, sadnúť si predsa s Ficom za rokovací stôl alebo niekde a normálne si tieto veci vydiskutovať, veď to je úlohou koaličného politika. Ale pritom to Andrej Danko neskončil. On normálne pokračoval v rôznych médiách, aj v rádiu som ho minule nejakom počul, kde hovoril, že on ide kandidovať do Európskeho parlamentu, lebo tá vláda nie je asi dobrá a asi to veľmi dlho nevydrží, on nevie a tí ministri Hlasu sú problém, lebo Dolinková presadzuje očkovanie a Drucker nemá problém s mimovládkami. A ja sa znovu zastavujem. Áno, ja som kritizoval pána Druckera, možno ešte k tomu dôjdeme. A áno, nepáči sa mi, čo vystrája na ministerstve zdravotníctva hneď od začiatku pani Dolinková. Ale to nie sú moji koaliční partneri, rozumieš? Ja ich môžem kritizovať ako občan Slovenskej republiky, ktorý má určitú víziu o tom, ako by mala vláda fungovať a ako by sa mali správať jej jednotliví predstavitelia, ale on je koaličný politik. Jeho úlohou nie je len vládnuť a dávať na Slovensku do poriadku veci po Matovičovej vláde, ale aj nachádzať kompromisy a riešenia preto, aby vláda bola stabilná. Veď Andrej Danko normálne ľuďom povedal, že naša vláda asi nevydrží, ja to aspoň takto chápem a čítam, a ja potrebujem teplý flek v Bruseli, lebo čo keď budú predčasné voľby, tak radšej chcem byť tam. A mne sa rozum zastavil. Pretože ja to chápem z dvoch hľadisk. Kritizoval som Richarda Sulíka, keď vyhlásil, že chce ísť do Europarlamentu. Tesne potom, čo ho zvolili do Národnej rady. A povedal, aj v Europarlamente neostane, on sa zase vráti do Národnej rady. Lenže brali sme to ako Richard Sulík, je to exot, všetci sme zvyknutí, že asi sa nahulí a rozpráva z prostosti. Lenže Andrej Danko je predsedom jednej z koaličných strán. Andreja Danka ľudia zvolili do vlády, aby presadzoval záujmy Slovenskej republiky. Aby upratal ten neporiadok po Matovičovi. On doslova žiadal ľudí vo voľbách o dôveru preto, aby sa mohol uchádzať o možnosť dávať tie veci dokopy. A nie je to ľahká úloha. Samozrejme, bývalá vláda nechala štát v hroznom hospodárskom stave s obrovskými dlžobami, s katastrofálnym deficitom štátneho rozpočtu, s rozvrátenými verejnými financiami. Lenže o tom bol volebný proces, že ľudia chceli niekoho, kto sa podujme na túto ťažkú úlohu a pôjde ich problémy riešiť. A Andrej Danko bol jeden z tých, ktorí tú dôveru dostali. Chápeš, my v Hnutí Republika sme tú dôveru od ľudí nedostali dostatočnú na to, aby sme to mohli riešiť, ale dostali ju Andrej Danko. Ľudia mu dali možnosť dávať tie veci dokopy a vložili do ňoho dôveru. A on im mesiac po voľbách povie, že no dobre, dali ste mi dôveru, aby som dával Slovensko dokopy, kašlem na to, lebo vláda je nestabilná, ja chcem ísť do Bruselu. Mne sa zastavuje rozum. A teraz bez ohľadu na to, či sa niekto urazí, toto nie je zodpovedné správanie. A nie je zodpovedné preto, že keď mu ľudia tú dôveru dali, mal by si ju vážiť ako mandát slovenského poslanca Národnej rady a neutekať od zodpovednosti, ale hlavne tá vláda bola volená z veľkej časti aj preto, aby tu nevládli progresívci. A tí ľudia, ktorí dali dôveru tej vláde, čo chcú? No predsa stabilnú vládu, aby tá progresívna hrozba nebola reálna. Lebo keď sa tá vláda rozsype, ako povedal Andrej Danko, no tak čo nás asi čaká? No asi zase nejaká Čaputovej progresívna vláda. A toto niekto reálne chce? Samozrejme, že nie. Preto podľa môjho názoru by sa mal Andrej Danko ako chlap postaviť zodpovedne a povedať, najprv prestať útočiť na svojich koaličných partnerov, aj keď sa mu nepáči, čo robia, pričom môže mať rovnaký názor, ale mal by prestať útočiť, mal by si tieto veci vybaviť za zavretými dverami a mal by nie robiť to, čo robí, že hovoriť verejne, že vláda je nestabilná a neviem, ako dlho udrží, tak ja chcem ísť do Bruselu, ale naopak hľadať všetky kroky k tomu, aby vláda bola stabilná, lebo keď nebude stabilná, tak tu budú progresívci, Danko utečie do Bruselu a my ostatní čo? Veď o tom to je. Ja nerozumiem tomu, čo robí Andrej Danko práve z toho dôvodu, že jeho kroky môžu poviesť práve k tomu, že vláda bude ešte viac nestabilná, o to viac. Ak by bol do Europarlamentu zvolený, utiekol by zo Slovenska a ako by asi manažoval potenciálne koaličné krízy, rozpory vo vláde. Z Bruselu sa ťažko riešia veci na Slovensku. Ten človek má odstup, ten človek je ďaleko od veci. A to by len a len prispelo k ďalšej nestabilite vlády a znamenalo by to, že riziko progresívcov je ešte väčšie ako predtým. Nezabudnite dať odber na náš kanál Politika Live. Buďte informovaní. Ide o Slovensko.